Naučný chodník Bilahura vo Vranove nad Topľou prešiel 24. apríla komplexnou očistnou kúrou. Postarali sa o ňu žiaci a učitelia základnej školy Lúčna, ktorí nad touto oddychovou zónou mesta s rekreačno-naučným charakterom prevzali patronát. Po zime sme chceli pre deti urobiť takú vyučovaciu hodinu pre celú školu, a ináč sa to nedá len na tom chodníku, pretože je to taký náš blízky priateľ, už skoro 5-ročný. No a určite cieľ bol napraviť opäť tie tabule, ktoré boli po zime zničené, pozberať odpadky, no a venovať sa trošku aj tej lesnej pedagogike, lebo to poznávanie patrí akosi spolu, pretože dieťa nemôže len robiť poriadky, ale určite, že treba aj, aby poznával stromy, rastliny a vtákov. Na pomyselný boj s nečistotou a všetkým, čo do prírody nepatrí, sa školáci dobre vyzbrojili. Pripravené vrecia sa tak začali postupne naplňať rôznym netriedeným odpadom. Zbierali sme odpadky, nazbierali sme 2,5 vreca. Hlavne to bolo plasty, sklo a tak. A ostatným, čo tu prídu do lesa, by som odkázal, že nemajú vyhadzovať tie odpadky. Také dni by som privítal viackrát za rok, pretože pritom aj oddychujeme, robíme dobrú vec a je potom les krajší. Pred 3 rokmi asi som tu ani veľmi nechcel chodiť, pretože bolo tu veľa odpadkov a veľmi škaredé tabule, ale dnes už je všetko opravené. Najviac ma teší to, že aj keď sú odpadky, ale každý rok je ich oveľa menej a sme šťastní, že my nemusíme toľko veľa zberať. Súčasťou tejto akcie, ktorá bola venovaná Dňu zeme, bola aj lesná pedagogika a nevyhnutná výmena zničených informačných tabúľ za nové. O to všetko sa postarali zamestnanci štátnych lesov Slovenskej republiky. Náš partner je lesný závod vo Vranove nad Topľou. Ten nám určite pomáhal s tou realizáciou výmeny tabuľ. No a keďže sme partneri, tak sme si všetky tie finančné veci podelili na poli a spolu s pánom riaditeľom chceme v tejto tradícii pokračovať a urobiť v budúcnosti opäť nejakú telocvičňu v prírode a hlavne na tomto chodníku. Školáci zo základnej školy Lúčna teda spojili príjemné s užitočným. Okrem získania nových zážitkov, skúseností a informácií o prírode podali pomocnú ruku naučnému chodníku, aby bol na jarnú a letnú sezónu pripravený tak, ako má. Našim prianím určite je, aby bol čím menej zničený, aby sme nemuseli do toho investovať tie finančné prostriedky. A prianím je určite, aby si deti vážili a všetci, ktorí chodia na ten chodník, tú krásu, ktorú ponúka tá lokalita, ktorá je tu presne vo Vranove nad Topľou.